Pozdravujem do Lučenca a srdečne blahoželám k otvoreniu nového inovačného centra. Nie je pochyb, že je to krok správnym smerom, pretože inovácie sú motor hospodárskeho rastu. A na prahu 4. priemyselnej revolúcie, ktorá je bezprecedentná svojim tempom, aj rozsahom si to uvedomujeme o mnoho viac. Keď sa pozrieme na posledný tohtoročný rebríček inovácií, Európska únia prvýkrát prekonala Spojené štáty, ale stále zaostávame za Japonskom a Južnou Kóreou, pričom Čína sa na nás doťahuje. V rámci Európskej únie patria k inovačným lídrom Dánsko, Fínsko, Holandsko a Švédsko. Slovensko si počína veľmi dobre, napríklad v predaji inovácií, ktoré sú novinkou pre trh a takisto pre firmy. Ale celkovo, ako zvyšok strednej, východnej i južnej Európy, sme stále skôr v závese. Čiže potrebujeme viac tzv. Homemade innovation, to znamená inovácií z domáceho prostredia. Ak by som mal, ako sa hovorí, zaželať niečo do vienka, tak je to náplno využiť podporu európskych nástrojov. Z už existujúcich spomeniem kohézne fondy alebo program COSME. Z tých novších je to napríklad Horizont Európa či Invest EU. Osobitne chcem pritom počiarknúť cezhraničný výmenný program Erasmus pre mladých podnikateľov, ktorí sa chcú učiť od tých skúsenejších. Viem totiž, že celoživotné vzdelávanie aj vo svetle digitalizácie je medzi vašimi prioritami. Takže držím palce a verím, že dnešok je predzvesť ďalšej modernizácie celého Banskobystrického regiónu, aby mladí ľudia mali o dôvod viac zostať a realizovať tam svoje inovatívne myšlienky.